Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke Party Store, kde predávajú kostýmy. Ja by som veľmi chcel kostým Zora, ale nemám na to a zadarmo mi nikto kostým nedá. A v súčasťach sa mi nedarí. Majú tu takýto kostým v e-shope Party Store SK, kostým Zoro Pomstiteľ za takúto cenu. Je to vlastne kompletný kostým, jak môžete vidieť. Ja rád nosím masky a kostýmy. A teraz na to nemám a zadarmo mi nikto nedá. Párkrát mi dali zadarmo. Rúška a takéto veci. A teraz posledné hrnček, nálepky a pero. Za video na YouTube. Ale kostým mi nikto nedá. Už mi aj pár ľudí písalo, že mi niečo poslé, ale to si asi robili srandu, keďže vedia, aké videá natáčam. Ďalej tu je stránka Funidelia, kde predávajú tiež dospelý Zoro Deluxe Miss za 28. Keď je to kompletný kostým, jak môžete vidieť. Vlastne kostým zahrná plástenku, nezahrná kostým. Ja by som veľmi chcel kompletný kostým Zora. Je to fakt pekný kostým. Mám rád celiaké pláste. A posledná stránka je Svet masiek, kde majú tiež kostým Zora. Zoro pánsky kostým M4850 za 23,06. Je to tiež zaujímavý, pekný kostým. Odkazy, linky týchto jednotlivých stránok si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi okrem tej Fundelii. Sú ku všetkým stránkam kontaktné údaje ako e-mail a telefón, len Fundelia nemala kontaktné údaje, tak vám určite odporúčam pozrieť. Kosela je vlastne dĺžka 73, hrudník 126 cm a pás je 126 cm. Nohavice sú dĺžka 110 a pás je 52 cm, 104 cm na gumu. Tak vám určite odporúčam pozrieť jednotlivé odkazy. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám teda ďakujem a prajem vám šťastný nový rok 2021 a držte sa. Ahojte, čaute, majte sa.